Vítajte aj pri športovom spravodajstve, ktoré bude dnes najmä o hokeji. V sobotu 14. septembra sa v Humenom udial veľký hokejový sviatok. Na Humenskom ľade sa stretli dva netradičné týmy. Humenský Lyons v žltých dresoch sa postavili výberu Kanady. Tým Humenčanov tvorili najmä bývalí a rekreační hráči. Kanadiania v klasických červených dresoch boli od prvej minúty zohratejší ako domáci a prejavili sa okamžite už v prvej minúte, od ktorej viedli v priebehu v 8 minúty zvýšili skore vo svoj prospech a domáci prehrávali 0-2. Do konca prvej tretiny sa stav nezmenil, no druhá tretina mala celkom opačný priebeh. Útočnejšími sa stali Žltý Lions. Presnými zásahmi nie len vyrovnali skóre, ale zmenili ho úplne a druhú tretinu vyhrali 5-1. V tretej tretine sa už domácim hráčom nik nepostavil, ľad patril jednoznačne levom, ktorí premenili takmer každý útok a tretinu vyhrali vysoko Lions Humene vs. Výber Kanady 11 po tretinách 02, 51 a 60. Diváci sa hneď po zápase mohli pozrieť ešte na súboj oboch tímov v samostatných nájazdoch, pričom každé mužstvo postavilo troch hráčov. Aj tento súboj individuálit vyhrali domáci a to výsledkom 2 -1. Pri hokeji ešte ostaneme. Žiakom hrajúcim v nedelu 15. septembra sa však na rozdiel od mužov vôbec nedarilo. Humenčania v bielých dresoch privítali na domácom ľade súperov zo Spišskej Novej Vsi. Odohrali prvé kolo majstrovského zápasu prípravky, teda piatakov. Od prvých chvíľ na ľade bolo jasné, že súper je po všetkých stránkach lepší. Domáci hokejisti sa snažili, ich snaha však vyšla na vnivoč. Korčuliarsky mali na vrch hostia. Humenčania jednoducho nestíhali. Spišiaci preto zaslúženie zápas vyhrali a to presvedčivo 18-1, po tretinách 7-0, 6-0 a 5-1. Čestný gól za Humenčanov strelil Paľo Štetka. Pozývame vás na futbalový zápas, ktorý bude v sobotu 21. septembra o 15. hodine. Ešká Futura hostí MŠK Vranov. V nedeľu si na trávniku zmerajú sily dorastenci klubu EŠK Futura, ktorí budú o 10. respektíve o 12.15 bojovať obody proti súperom zo Spišskej Novej Vsi. Mladší žiaci si ešte v sobotu predpoludním zahrajú proti Svidníku a svoj zápas zohrajú aj žiačky Štychu. Tie čaká v nedeľu 22. septembra o 13. derby proti Michalovciam. To je zo športu všetko. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.